Čaute, čaute. Som asi v úrovni hotela Husarík a idem sa pozrieť, no volám to, že ku kapličke Briava. No a máme tu asi takéto nejaké prostredie. Testovačka nových topánočiek. Hej, nice. Takže uvidíme, ako to tam bude vyzerať. Či tam bude fučať medzi tými stožiarmi ako minule. Zatiaľ. Pardon, takže výška 801 metrov nad morom po kalibrácii od Husaríka, ktorý je 707 metrov nad morom. Prešiel som okolo dvoch vysielačov, ktoré sú tam natočené. A mala by tu byť niekde taká oddychová altanok, by som mohol povedať, a už tu budem asi pri ňom. No ale som rád, že už idem vlastne po rovine. Dáme si malú prestávočku. Tu by sa dalo ísť tiež opekať napríklad. Posedieť by sa tu dalo, aj keby bol čas, nečas, lenže je to, koľko to je? Rýchlým krokom je to hodina 20 minút. Priemernou rýchlosťou som šiel ono mi to kde ukazuje? Neukazuje? Priemerná rýchlosť 4 km a to som šiel akože do kopca. Takže dneska som si tak makol, by som povedal skôr, no. Vzdialenosť 5 km, 5,2 km to tu je. Takže zatiaľ, no, tak neprešlo ani 5 minút a máme tu niečo. Pán Boh vie, čo to je. Možno nejaké kresadlo alebo čo. Pritom. Ale tu je tá kaplička spomínaná. No a napísané tu je ku cti a sláve Božej 2011. Tak kaplička bola 808 metrov a už budem iba klesať. No hodinu a pol som vonku. Wow. To už je o niečom inom. Tiež ohnisko malé, lavička na posedenie. Naposledy tak tu dlho ako slušne teda. Normálne sa dalo do toho vetra opreť. Nesklamal, ale nie je to zas až také niečo nenormálne.